Takže sľubované video z klubovne. Vchádzam do klubovny po takýchto schodoch. Už sú zničené po tej búrke. Tak toto tu vypadá. Tam dakedy bol rebrík. Tuto boli veľké kamene, po ktorých sa dalo ísť. Bol tu aj sklápací most, ale všetko to poničilo. Fakt, je to tu teraz divné. A tuto sa nám vytvorila taká jaskyňa. Tuto máme takto jazierko, v ktorom žijú mikroorganizmy. Tu chcem do tohto maličkého potoku chcem dať nábojnice. Ak ste sledovali môj kanál na WhatsAppe, tak som to tam ukazoval, ale ide to úplne odznova, keďže búrka všetky nábojnice zo samopalu a zo hociakých zbraní zmietla, takže tak. Tu niekde bude, že poď s nami hľadať nábojnice, to vám ukážem potom. Neviem len, že kde bude, že klubovňa nadpis. Asi by som to dal sem dať, keďže ja som ako keby ten hlavný staviteľ v tejto dedine, tak ja o tom tak väčšina rozhodujem, lebo som najstarší z chalanov, s ktorými sa tu kamaráti. Takže takto toto je. Čaute.